Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Atrapový výcvik. Zhromaždi peniaze na otestovanie novej stavebnej jednotky Atrapy. Ciele. Postav presne 4 Atrapy. Nahlás, koľko Atrap si postavil. Tá Atrapa má určitú cenu. Musíme najskôr nazbierať mince v hodnote 25 a až potom môžeme vytvoriť atrapu. Na vytvorenie atrapy použijeme reťazec Decoy. Na riadku 4 si vytvoríme premennú, do ktorej si uložíme počet vytvorených atrap. V cykle while true veľké písmeno T, na konci dvojbodka, odsadenie 4 medzery. Si najskôr na riadku 6 pomocou metódy nájdi najbližší predmet, tento predmet nájdeme a uložíme si ho do premennej minca. Ak tá minca existuje, keď používame podmienku if, na konci dáme dvojbodku a ďalšie odsadenie o 4 medzery. Takže ak tá minca existuje, tak ju pôjdeme zobrať pomocou metódy move xy. Máme mincu, minca má vlastnosť pos a pos má ďalšiu vlastnosť x, pretože pos je vlastne objekt a medzi objektom a jeho vlastnostiami používame ten symbol alebo operátor bodku. Tak potom si zistíme hodnotu našich mincí pomocou vlastnosti gold. A ak tá hodnota bude väčšia ako 25, môžeme postaviť tú atrapu. Takže ak hero gold je väčšia ako 25, tak postavíme atrapu. Pomocou metódy postavna ideme stavať atrapu, takže dáme reťazec decoy. No a kde ju postavíme? Môžeme ju postaviť moci kde. Postavíme ju na mieste, kde sa hrdina práve nachádza. Takže hero pos x a hero pos y. Máme si ukladať tiež počet už postavených atrap. Takže ako náhle ju postavíme, tak si hodnotu tej premennej zvýšime o 1. Na to použijeme operátor plus rovná sa a 1. To je skrátený zápis od tohto možného zápisu. Takže do premennej počet postavených atrap uložíme to, čo už tej premennej je, zväčšené o 1. Takže ak premennej počet postavených atrap bola 5, tak potom to už nebude 6. Premennú si kľudne môžeme predstaviť ako krabicu od topánok, na ktorej je tento nápis a vnútri sa nachádza nejaký lístok s číslom. No a potom vždy ten lístok vyberieme, pozrieme sa, čo je na ňom napísané a prepíšeme ho. V našom prípade zväčšíme hodnotu na tom lístku o 1. No ale ako som povedal, mne sa viacej páči tento zápis, tak použijeme ten. Ak počet postavených atrap sa bude rovnať 4, nezabudnime použiť dve znamienka rovná sa pri porovnávaní,
tak vystupujeme z cyklu. V cyklu vystupujeme príkazom break. To znamená, že sa dostaneme už na riadu 24 a do toho cyklu sa už nikdy nevrátime. Povieme, že sme dokončili stavbu attrap, presunieme sa na pozíciu 14.36, to je tu, a povieme nari, koľko attrap sme postavili. Keďže vyskakujeme z toho cyklu pri štvorke, tak jasné, že sme postavili 4, ale môžeme kľudne použiť aj tú premennú. Je to premenná, nie reťazec, takže úvodzovky musia ísť fuč a napíšeme meno tej premennej. Mohlo by to byť odoslať. Tu máme počet nazbieraných mincí, vždy keď tu bude číslo väčšie ako za 5. Cool combat! Tak postavíme atrapu a v zátvorke máme celkový počet nazbieraných mincí. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s príkazom break, ktorým sme opustili nekonečnú slučku. A naučili sme sa stavať nový predmet atrapu, ktorá sa dá použiť na odlákanie ogrov.